Dobrý deň prajem, pozdravujem všetkých obchodníkov a chcel by som vám predstaviť možnosť obchodovania na trhoch Forex. Ešte raz mi dovolte, aby som sa predstavil, som trader Robo zo stránky akcie forexburzacommodity.cheabindex.com a chcel by som vám porozprávať niečo o obchodovaní a najlepšie bude, pokiaľ by sme si to mohli vyskúšať v praxi. Jedná sa o obchodovanie menových párov, ktoré sú obchodované prostredníctvom platformy, čiže programu. Na úvod by som si dovolil, aby sme začali praxou a aby sme si niečo povedali potom o tom. Čiže teraz by som otvoril pozíciu na nákup menového páru euro-dolár. Znamená to toľko, že pokiaľ nakupujem tento menový pár, v takom prípade zarobím na tom, ak cena bude stúpať. Momentálne som zadal 0,1, to znamená hodnota jedného bodu bude 1 dolár. V prípade, že by som zadal množstvo 1,0, hodnota jedného bodu by bol až 10 dolárov. Čiže teraz zadávam market objednávku na nákup, to znamená, ako som hovoril, hodnota bodu teraz bude 1 dolár. Na takúto hodnotu bodu nám postačuje vklad 500 dolárov na burzu. Pokiaľ by sme chceli obchodovať jeden bod za 10 dolárov, bolo by treba vložiť 1000 dolárov. Obvykle sa obchoduje takým spôsobom, že sa riskuje 20 bodov a berie sa minimálne 40. Čiže teraz ja potvrdím túto objednávku a otvorí sa nám pozícia na konkrétnej cene. Máme tu konkrétny príkaz, tzv. Market Order, ktorý nám vlastne ukazuje, za akú cenu my sme vstúpili do toho trhu a za túto konkrétnu cenu sme teda pozíciu otvorili, to znamená, že urobili sme nákup a pokiaľ tá cena bude stúpať, tak zarobíme. S tým, že teda základom každého takého obchodného príkazu je mať istý tzv. Stop príkaz, pokiaľ by to náhodou išlo opačne, ak by to išlo proti nám, tak vieme sa istiť tzv. Stop príkazom. Stop príkaz väčšinou pri nákupnom príkaze býva 20 bodov pod nákupnú cenu, čiže my si ho teraz tam môžeme tak akože informatívne zadať. Môžeme sa tam zadať aj ľubovoľný, ktorý tam je, ale teda väčšinou býva 20 bodov pod tú nákupnú cenu. Ale teraz len si to demonstrujeme, čiže skúsime si zadať ten stop príkaz a za chvíľku by sa nám tam mal objaviť, áno. Čiže v tom prípade to znamená, ak by sa to dostalo ak by to išlo smerom dolu, tak pri danej cene, ktorú sme zadali, by nás to vlastne z pozície vyhodilo so stratou, dajme tomu 20 bodov. Teraz sme ju tam nenastavovali, ale väčšinou teda sa nastavuje ten stop loss približne tých 20 bodov. No, to by bolo v tom prípade, ak by trh išiel proti nám. Vidíme, že teraz tu máme trend vlastne stúpajúci, to znamená, pokiaľ to pôjde cena hore, tak zarobíme za každý jeden bod 1 dolár v tomto prípade. Jeden bod sa myslí 1 desatisícina pri tomto konkrétnom množstve 0,1. Ako som hovoril, keby sme obchodovali množstvo 1,0, tak jeden bod by bol 10 dolárov. No a teraz si zadáme limit príkaz, to je zase úroveň nášho zisku a môžeme si tam dať, dajme tomu hodnotu 200. A pri tejto cene, pokiaľ by trh dosiahol túto cenu, tak by sme vystúpili z trhu so ziskom. To znamená, vidíme, že táto hodnota limitová je výrazne vyššia ako tá stopová. To znamená, obvykle ja obchodujem tak, že riskujem 20 bodov a beriem minimálne 40. Tomu sa hovorí tzv. Pomer risku a zisku, pomer 1:2. Čiže to sú úplne také najzákladnejšie princípy obchodovania, aby sme si vedeli teda niečo o tom povedať. Samozrejme, úplne také najzákladnejšie informácie, čo tu pred sebou máme, čo tu vidíme. Konkrétne tieto čiary, tieto sviece, tie modré, červené, nám predstavujú vlastne úsek, konkrétny úsek. Tuto máme konkrétne 30-minútový graf, to znamená, jedna svieca predstavuje úsek 30 minút. Môžeme použiť prípadne aj zväčšenie, ak by sme si chceli pozrieť niečo konkrétne, zvýraznené. Hej, vidíme tam sviecový graf
máme tu modré sviece, červené sviece, kde teda každá z tých sviec predstavuje stúpajúci alebo klesajúci úsek na danom grafe. Tieto vlastne grafy sa dajú použiť aj viacerými spôsobmi a teraz v krátkosti by som len spomenul najzákladnejšie veci, ktoré tu vidíme na tom grafe. Ja to znovu prepnem naspäť. Vidíme tu súčasnú cenu, vidíme tu najnižšiu cenu a ešte teda tu nahore by potom bola najvyššia cena. Daný trh sa nám pohybuje väčšinou denne okolo tých 100 bodov pri tomto konkrétnom menovom páre. Vidíme, že kurzy ako také sa nám hýbu, stále sú v pohybe, takže tu vidíme, že je tam vždy pohyb pri tých kurzoch ako takých. No a ten pohyb pre nás ako pre obchodníkov predstavuje zisk. Čo sa týka určitého obchodovania alebo obchodovacieho princípu, tak dá sa obchodovať na obidve strany, to znamená aj na nákup, aj na predaj. Tu vidíme, máme tu použitý taký jednoduchý systém ako demonštrovanie nášho možného vstupu. To znamená, tu by sme mohli vstúpiť a treba niekde tu ďalej ešte by sme mohli vystúpiť, keď sa ten trend ukončí. Pokiaľ teda sa jedná o možnosti obchodovania, dá sa obchodovať aj na nákup, aj na predaj. To znamená, ak by nám pár euro-dolar aj klesal, tak by sme otvorili pozíciu na predaj. Tu by sme vstúpili na predaj a ak by to kleslo napríklad o 100 bodov, zarobili by sme $100 pri konkrétne tomto obchode. Pokiaľ by sme však robili jeden pár za $10, tak by to bolo povedzme $1000. S tým, že teda obvyklý ten obchodovací postup je taký, v tomto konkrétnom prípade riskujem 20 bodov, beriem 40. Čiže v tomto prípade riskujem $20, beriem 40. Pokiaľ by sme robili to väčšie množstvo, riskujem $200, beriem 400. Čiže približne toto je základný princíp. Denne ten trh môže urobiť do 100 bodov pri euro-doláre a do 200 bodov pri páre libra-dolár. Samozrejme, nie každý deň sú také priemerné 200 bodové pohyby, ale libra napríklad denne má priemerne tých 70 bodov a euro-dolár povedzme denne tých 50-60 bodov je bežný pohyb na tom trhu. Ďalej by som teda rád povedal, že obchodovanie ako také nie je hazardom a je veľmi vhodné a potrebné, aby sa človek hneď od začiatku učil cieľene obchodovať, aby neskúšal kvázi niečo náhodné, pretože tým náhodným obchodovaním a náhodným skúšaním programu a niečoho si vytvára nesprávne obchodné návyky, ktoré jednoducho potom ide veľmi ťažko odučiť. Takže v prípade, že by bol z vašej strany záujem, dovolujem si vás pozvať na osobnú diaľkovú prezentáciu, kde toto isté, čo sme videli na videu, si budeme môcť vyskúšať priamo, aby sme si teda mohli skúsiť takéto otvorenie pozície a prípadne, ak by boli ešte nejaké ďalšie otázky, tak samozrejme na ne vám rád odpoviem a je možné teda dohodnúť si nejaký termín, v rámci ktorého by bolo možné takúto prezentáciu uskutočniť. Prezentácia je online, cez internet, je bezplatná, s tým, že vlastne budete mať možnosť si sami skúsiť konkrétne v rámci konkrétneho obchodovania na tom demo programe. Použitie demo programu je zdarma a sú tam virtuálne peniaze, s ktorými vlastne môžete si vyskúšať nezáväzne bezplatne túto ukážku obchodovania. Takže verím, že teda vás zaujalo toto video a táto prezentácia a určite by bolo ešte veľa otázok, ktoré by ste potrebovali mať zodpovedané, s tým, že samozrejme pre krátkosť času ešte by som na záver teda trošku ten graf preroloval smerom naspäť, aby sme videli, že ako sa nám ten trh hýbe aj v minulosti, čiže je možné si potom robiť nejaké spätné testovania programov a je možné začať teda postupnými krokmi, je možné začať sa učiť obchodovať. Pokiaľ by vás zaujalo, akým spôsobom, čo s tým súvisí, ďalšie rôzne otázky, takže samozrejme v takom prípade som ochotný vám na ne zodpovedať, aby sme si mohli ďalšie vlastne veci okolo toho povedať. Takže to by bolo na úvod z mojej strany všetko. Verím, že bola táto prezentácia pre vás prínosná a že budete mať záujem sa zúčastniť.
bezplatnej ukážky, ktorá prebehne cez internet, kde by bolo možné si potom nacvičiť konkrétne demo a nacvičiť ďalšie veci, prípadne sa popýtať na otázky, ktoré by vás zaujímali. Takže budeme sa tešiť na kontakt na vás. Kontaktné údaje nájdete na stránke akcie Forex Burza commodity.cheabindex.com, prípadne mi môžete napísať na ICQ 257 246 807 alebo na Skype Creator 77. Budem očakávať vaše reakcie,